Ja idem voliť ako tatko, ako manžel, ako niekto, kto bol vychovaný starou školou a tieto tradície aj vo svojej rodine chcem ponechať. Takisto idem voliť ako človek, ktorý je za slobodu slova. Nerad by som bol, aby mi jedného dňa došiel zatýkač domov za to, že poviem niečo, čo sa niekomu nepáči, ako napríklad Dani v Anglicku, ktorý mimochodom nikomu nedrží zbraň pri hlave, nikoho nenúti, aby ho počúvali, tí ľudia si ho nájdu sami, tí ľudia si ho vyhľadávajú a či už mu dávajú hejty alebo mu dávajú zápravdu, jednoducho nikoho nenúti ho počúvať. A nepáči sa mi, že ak má niekto iný názor, iný ako ten, ktorý je presadzovaný masou, alebo dajme tomu mainstreamom, tak zároveň musí byť zároveň ten zlý človek. Daj mi to proste extrémne nefér. Nech si hovorí, kto chce, čo chce, aj na ľuďoch, či si ho nájdu a budú ho počúvať alebo ne. Čiže za mňa ako za interpreta, ktorý tvorí a robí hudbu, je veľmi podstatné, aby som slobodu slova mal, bez toho, aby som sa musel báť, či bude niekomu vadiť to, čo robím a to, čo rozprávam. Ale v prvom rade idem voliť ako tatko, ako otec našej dcery, ktorú mi porodila moja manželka, čiže moja žena, a chcem, aby moje dieťa vyrastalo tak, ako som vyrastal ja. A nechcem, aby bola súčasťou alebo aby jej bolo tlačené hoci kde inde ako doma od svojich rodičov niečo, čo môže ovplyvniť jej vývoj a ovplyvniť jej myslenie do budúcna. Ináč, ako je proste dané prírodou. Čiže toto je pre mňa základ. Nie je úplne jedno, či tam niekto dojde a bude kradnúť alebo nebude, pretože nech tam bude kto chce. Kradnúť bude každý, krádol každý. Takže o toto vôbec nejde. Či bude dostávaná diaľnica do Košíc, ani o toto nejde. Tu ide oveľa viac. Tu ide o naše deti a toto je pre mňa podstatné.